Myslí Európska únia aj na kontrolu potravín a je táto kvalita potravín nejakým spôsobom regulovaná? Poľnohospodárska politika bola vlastne prvou spoločnou európskou politikou, lebo bolo evidentné, že ak sa bude riadiť spoločne, ak sa bude financovať zo spoločného európskeho fondu, tak bude možné zabezpečiť aj spravodlivejšie podporovanie poľnohospodárov v podstate vo všetkých európskych krajinách. Takže poľnohospodárska politika je skutočne z jedným takých politických a ekonomických pilierov európskych politík a môžem povedať, že aj diskusie o tom, akým spôsobom riadiť túto oblasť, zabrajú veľkú časť práce Európskej komisie. Bezpečnosť potravín je samozrejme mimoriadne dôležitá, no a kontroluje sa samozrejme prostredníctvom národných kontrolných orgánov, ale takisto aj prostredníctvom európskych agentúr, ktoré majú na starosti jednak ochranu spotrebiteľa, jednak kontrolu bezpečnostných potravín a takisto aj prostredníctvom právnych nariadení, ktoré sú vydávané špeciálne pre túto oblasť. Chcel by som sa spýtať, že ako je to s dotáciami v rámci Európskej únie aj pre poľnohospodárstvo a vo vzťahu k Slovensku? Vzhľadom na to, že prostriedky európskeho rozpočtu sú obmedzené a zvlášť v tomto období, cez ktoré dnes prechádzame, tak sa hľadalo kompromisné riešenie, ktoré malo maximálne pomôcť farmárom z nových členských krajín a zároveň nespôsobiť dramaticky negatívny vývoj v oblasti poľnohospodárstva v starých členských krajinách. Takže sa vlastne zvolil taký princíp postupného vyrovnávania, ktorý by ku koncu finančnej perspektívy vlastne mal zagarantovať to, že tie rozdiely medzi farmármi z nových a starých členských krajín sa výrazne znížia a vlastne slovenskí farmári by sa ku koncu tohto obdobia mali dostať na úroveň 80% tej finančnej podpory, ktorú dostávajú farmári zo starých členských krajín. Prečo je tomu tak? Znova to odpovedou je to, že jednak tie štartovacie pozície farmárov v starých členských krajinách a v nových členských krajinách boli rozdielne. A druhou takou veľmi dôležitou odpoveďou je aj to, že tie vstupy, ktoré farmári z nových členských krajín vkladajú do poľnohospodárskej produkcie, sú stále menej nákladné než tie vstupy, ktoré do nich dávajú farmári zo starých členských krajín. Čiže verím tomu, že toto obdobie do roku 2020 bude obdobím, ktoré bude prechodné, ktoré maximálne zblíži aj úroveň pomoci, ktoré farmári dostávajú na to, aby došlo k tomu úplnému vyrovnaniu v tom období po roku 2020.